pre všetky. Pre všetky, no. Pripraviť sa, pozor, start. Jašterica sa vlníš. Malý kľud. Pohode, pomaly. Nenaháňaj, nenaháňaj. Dobre, až na tú druhú plošinu, tam dáme pauzu, hej? Dobre, poď. Dobre, pauza? Pauza. Dobre, pauza. Štand. Čo? Dáme štand. Chvíľku prestávka, hej? No, nevykrikuj, nevykrikuj. Kľud, predýchaj. Pozri sa, tam hore už je cieľ. No, dobre, ideme? Počkaj! Musíš len pomalšie, hej, z ruky na ruku. Nerob takú dynamiku, no. Poď. Kľude, také kratšie rob. Hlavne po tej zemi. No. Vytras. Dobre? Počkaj. Ne? No tak. Maličké kroky, maličké. Dobre, pauza. Už taká poriadnejšia. Naposledy si mal kedy tréning? Pred koľkými? Doma. Hej, a čo, v pohode? No, však na to nebolo, ne. Táto odcvičil iba. Rukami dvíhala, tak. Trošku, hej. Áno? Dobre, poď, teraz ideme po jednom, hej? Teraz iba po jedných, hej? Dobre? Čiže po jednom budem schodiť, či čo? A nie, po jednej tej onej. Ujovine, dobre? Dobre, pauza, hej? Áno? No dobre. Vieš. Hej, lebo ste 20 minút neskôr začali. Bratu, to musíš trošku vyššie. No však dobre, však nebude to stále ideálne. Tak ešte keď ti na kameru ostáva pomyslenie, tak poď tak dávaj. Také sú kolové. Ja, tak. Tak si stále? No, dobre. Dobre, dávaj. Nie je dôležité, ako pri tom vyzeráš. Nie, ale tak čo vidno. Poď, nekecaj. Naber. Ideš? No, poď. No, dobre, prestávka. Dobre? OK. Hej. Ja viem. Rozopneme trochu. Tak, kúriš. Hej. Ideš? Počkaj. Mám tu zvažovať, že? No. Tam ľud. Hore bude nejaká voda. Poď. Počkaj. Dobre. V kľude. Rozumné kroky, hej, rozumné. Ideš? No tak poď teraz, musíš ísť do cieľa. Poď, nedá? Počkaj. Tak, krátka pauza. Sa nemôžem sa zničiť. Koľko je to? 2, 4, 6, 7. Na takom správnom športovom výkone musíš taký záver, vieš, taký finish. Na dno síl si siahnuť. Ako tí správni športovci, poď. Výborne. Poď a záber, rovinka. Poď. Dobre, kámoš. Dobrý si. Gratulujeme. Teraz ťa na tú prehliadku prenesem. Poďme sa paština. Ako? 4,5 minútky. Nádherné. 4,31. Konkrétne. Dobre. 20 minút nie je to až tak strašne, co to čaká. Á,
Á, pohode, len to je prevýšenie, vieš, tomu sa to zdá, že keby boli plochšie schody,